V tejto lekcii si ukážeme, ako odoberať novinky z ministerstva zdravotníctva. Ako môžete vidieť, mám otvorenú stránku ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky a taktiež tu bohužiaľ nemáme odoberať novinky e-mailom, čo samozrejme môžeme skúsiť pohľadať, ale momentálne slovenský web ohľadom tohto nič neposkytuje. Takže máme tu takú možnosť, že RSS odoberať. RSS kanály sú vlastne odoberanie informácií z rôznych webových stránok, aj táto služba, tak môžeme si napríklad odoberať články a urobiť aktívnu záložku. Takže dáme aktívne záložky a pri odoberaní kanálov použiť aktívnu dáme odoberať. Tým pádom sa nám urobí panel záložiek a stránku odoberáme. Tu môžeme vidieť napríklad ukážku. A ako môžete vidieť, tuto máme záložku odoberania v hornej lište a tuto sú novinky. Napríklad pracovných dňoch môžeme dať, to sú novinky. A hneď tuto vidíme článok, aké sú informácie ohľadom týchto pracovných dní. Potom je tu zoznam utajovaných skutočností, ďalšia novinka a taktiež si môžeme prečítať, čo bolo najnovšie publikované na stránke ministerstva zdravotníctva. Ako môžete samozrejme vidieť, to čo máte prečítané, tak to je šedým označením a to čo nie je prečítané, čo je aktuálne alebo čo sme nevideli, tak má oranžovú ikonku. Ja vám ďakujem za pozornosť a to bude pre túto lekciu všetko.